Vedeli ste o tom, že keď si každé ráno usteliete posteľ, tak máte o 206% väčšiu šancu stať sa milionárom? Tak si ju teda postivo ustielam. Potom klasika, vypiť liter a pol vody na lačnosť s 2 lyžicami jablčného octu. To je úplný life changer, skúste to. Momentálne sa snažím stať sa najlepšou verziou samej seba, lebo posledný rok som väčšinou času venovala papinkám. A trochu som popri tom zanedbávala samu seba. Tak to pomaly napravám. Ďalej ide ľadová káva s ovsenným mliekom. To je must have. Potom som nakrmila sliepky a potom veľmi rada počúvam ranné sugestie, lebo ja som ráno doslova ako výbušnina. Sprcha a čo najradšej používam na vlasy je Bloom Robins. Úplne mi to zmenilo štruktúru vlasov a odkedy používam Bloom Robins, mám omnoho krajšie vlasy. Potom som sa nachystala, namalovala a vyrazila do práce. Tam ma toho čakalo fakt veľa. Pobaliť objednávky, zniesť ich všetky dole po schodoch. Potom som bola skontrolovať vo výrobe, ako sa vyrábali krémy, marakuja čokolády a pozrite na to. Toto sú nové etikety. Budeme mať aj glamour krém, to bude brutálne. A prezradím vám jedno tajomstvo. Vždy, keď som vo výrobe, tak si jednu takúto marakuja čokošku uchmatnem a vždy si ju takto zdegustujem a poviem si, že je najlepšia na svete. Potom sme točili ešte content, zaniesla som čokoládu mojej vernej zákazníčke Vaneske a večer sme pokračovali na stredy v meste, kde sme točili rozhovory s Papinky čokoládami a bolo super. A ráno som už stávala, budíček, boli sme v Galante na trhoch. Takže takto vyzerá Papinky.